Vitajte v SeedNow, appke, ktorá spája milovníkov jedla s tými, ktorí ho s láskou pripravujú. Vytvorenie prevádzky. Aby ste ako majiteľ reštaurácie mohli naplno využívať výhody aplikácie SeedNow, je potrebné si v aplikácii vytvoriť prevádzku v časti pod názvom Pridajte prevádzku. Časť určená pre vytvorenie prevádzky v rámci aplikácie pozostáva z 11 krokov. Každý krok tvorí samostatný formulár, v rámci ktorého je potrebné vyplniť otázky týkajúce sa vašej prevádzky. Vyplňate údaje ako názov, typ prevádzky, popis, fotografie či vašu ponuku, kapacitu otváracej hodiny a podobne. Medzi jednotlivými kartami sa pritom presúvate tlačidlom ďalej alebo späť. V poslednej časti formulára vyplníte kontaktné údaje a cez tlačidlo Pridať uložíte údaje do systému. Výhodou formuláru je, že sa ukladá priebežne, preto je možné vyplňať ho aj po častiach. Kedykoľvek ho tak viete zavrieť a pokračovať vo vyplňaní informácií tam, kde ste skončili. Hneď potom, ako vašu prevádzku úspešne pridáte do systému aplikácie, je potrebné ešte vyplniť vaše fakturačné údaje cez tlačidlo Pridať fakturačné údaje. Cez domovskú stránku je možné tieto údaje pridať cez tlačidlo Fakturačné údaje. Formulár s názvom Fakturačné údaje je potrebné vyplniť celý, pretože údaje z neho budú slúžiť najmä pre účely účtovníctva. Nakoniec je potrebné, aby ste vyplnený formulár potvrdili kliknutím na tlačidlo Pridať. Následne dostanete možnosť vytvoriť kampaň. Informácie o prevádzke môžete kedykoľvek editovať v ľavom hornom rohu užívateľského rozhrania.